mám tú česť byť tretia v poradí z tých pánov, ktorí teda sa venovali rekonštrukcii Mestského parku. Je tu spracovateľ prvej štúdie, ktorú som teda mala možnosť poznať. Druhej štúdie, pán inžinier Váňo, kde sme trošku spolupracovali a momentálne je na svete ďalší variant štúdie Mestského parku, čo všetko svedčí o tom, že všetci vieme, že táto lokalita nejakú zmenu, nejakú rekonštrukciu teda potrebuje. Boli sme s mnohými už spolu, keď sa diskutovalo o tom, čo všetko v Mestskom parku by sa malo zmeniť, na čo daný mestský park plocha by mala slúžiť a aké problémy v súčasnosti v tom Mestskom parku sú. Potrebujeme vytvoriť priestor, keď odstránime, aby sa tam nezhromažďovali neprispôsobiví ľudia, bezdomovci, prostitútky. Sú tam objekty, ktoré potrebujú buď odstrániť. Je tam CO kryt, ktorý treba vyriešiť. Je tam dopravné ihrisko, ktoré proste v súčasnej dobe ničomu neslúži. Je tam mostík, ktorý by som povedala, že je až nebezpečný. Čiže sú tam problémy, ktoré je nutné riešiť. Dúfam, že v tom sme všetci zajedno. Venujeme sa naozaj iba výrubu, počet 163. Som toho názoru, ako moji páni predchodcovia, ktorí tu prispeli svojim príspevkom, je potrebné, aby ak začneme s rekonštrukciou a vnesieme do toho nové objekty, nové funkcie, šport, ja neviem, možno nejakú budovu správy budov, nejaké vtiahneme aktivity, to znamená, že potrebujeme vytvoriť tomu aj nejaký priestor. Všetko je ovplyvnené tým, že je potrebné, aby sa k danej problematike vyjadril odborník, teda spracovateľ jednotlivých návrhov, teda posledného, aby sme poznali jeho názor, čo ho k tomu viedlo, čo tam plánuje a ako chce pritiahnuť návštevníkov parku, ako chce zvýšiť bezpečnosť. 163 počet. Ak dojde k asanácii CO krytu, samozrejme, že tie stromy, ktoré sa nachádzajú na povrchu toho CO krytu, ovplyvnia počet. To je návrh. Každý výrub, ktorý je navrhnutý, tomuto výrubu predchádza konanie. Zúčastňujeme sa týchto konaní. Sú zúčastnení prítomný aj tretí sektor. Je možnosť vyjadriť sa k tomu. Tento počet nie je konečná cifra a nie je to výrub, ktorý je povolený. Ja by som ako trošičku chcela zmierniť tento počet, aby sme nezavádzali ten národ. Aby sme nehovorili ľuďom, ideme rúbať 163 stromov. To dnes neviem ani ja, ani nikto z vás. Stretneme sa na konaní, prejdeme strom po strome, zistíme za účasti spracovateľa projektovej dokumentácie, čo ho k tomu viedlo. Nech nám povie, aký je zdravotný stav, aké má k tomu pohnutky a proste, aby ten projekt a ten priestor bol vyriešený k spokojnosti jak odbornej verejnosti, tak obyvateľstva. Ďakujem.